Ahojte, vítajte pri piatkovom čítaní kníh. Presne tak. Ako môžete vidieť, zobral som náhodné knihy z mojej izby a rozhodol som sa, že vám prečítam z každej knihy jednu vetu, náhodnú. A možno to vo vás niečo vyvolá, lebo viete, myšlienky sú ako také semienka. Oni sa usadia vo vašej hlave a niekdy neviete, kedy vyklíčia. Tak ak niečo vo vašej hlave vyklíči, tak mi to určite napíšte. Alebo ak vám hoci čo napadne, tak komentujte. Takže prvá kniha je Romeo a Julia. Klasika. A prečítam. Mních Lorenzo. Nerúhaj sa, ty nevďačník. No. Stručné dejiny sveta pre mladých čitateľov. To je veľmi dobrá kniha, odporúčam. Ak sa nevyznáte v dejinách alebo v histórii, a ak ste nedávali pozor na dejepisy tak ako ja, tak táto kniha vám zaplní dosť veľa medzier. Kto si ho nemohol odvoliť, ten musel ísť peši a rytierom nebol. The Bounce Back Book. Ináč toto video bude kvadrilinguálne, lebo mám knihy v 4 jazykoch momentálne na svojich kolenách, tak si potom nevšimajte môj prízvuk. Tip number 31. You can be the mover of your own cheese. Ale je tam pekný obrazok. Umberto Eco, Meno rúže. Tu mám požičanú z knižnice, ale ešte som sa k nej nedostal. Nejaký tvor nie je zradnejší nad kohúta, ktorý je raz symbolom démona, raz z mŕtvych stalého Krista. Prvých 150 alebo koľko strán je o živote v kláštore, takže to celkom dokazuje. Žiadne stretnutie nie je náhodné. To je taká tenulinká knižka s dobrými myšlienkami. Tak uvidíme, čo to dá dnes. Čo ak každý tvoj názor na iného človeka vytvoril určitú predstavu, ilúziu, fantáziu o ňom? S dosným prízvukom som to prečítal, ale nevadí. Mala intonáciu, tak. The Little Prince. To je moja obľúbená. Each day, I learned something about the planet, about the Little Prince's departure from it, about his journey. Sonety, Shakespeareove, 116. Nie, zväzok verných duší nezhatí prekážka. To prekladal Feldek ináč. Ešte si to overím. Feldek. Veľmi dobré preklady, mám viacero týchto. Je Shakespeareoviek. The Perks of Being a Wallflower. To je taká pekná kniha, ktorá bude ešte k tomu aj sfilmovaná a v hlavných úlohách tam bude hrať Emma Watson, prekrásna žena. Tak vám prečítam niečo. I just close my eyes and dream about a lady I do not know. Oui. Príprava na maturitu. Une grande partie de la population vit en dessous de seuil de pauvreté. Du seuil de pauvreté. Návraty. Náuka o reinkarnácii. To niekto podal mojej sestre na ulici, len tak. A ona to dala mne, pretože som taký metafyzicky založený človek. Tak niečo prečítam. Jak čas plynul, Krta Duty otehotnela a narodil sa jej syn. Také zvláštne meno, že Krta Duty. Základy ekonomie a ekonomiky. Uvidíme, akú múdrosť nám táto kniha prinesie. Pri zdokonalení technologických postupov sa obyčajne zvyšuje produktivita práce, znižujú sa výrobné náklady, znižujú sa ceny výrobných faktorov, čiže výrobcovia budú vyrábať lacnejšie. Dáva zmysel. A Hamlet, moja obľúbená Shakespeareovka, zároveň posledná kniha. To je ekonomika, pardon. A veta? Aj! A to bola posledná veta. Tak, ďakujem vám za pozornosť a majte sa pekne a možno natočím niekedy ďalšie video. Nikdy neviete.